čaj, madam? Ďakujem. No, aký máte dnes krvný tlak? Vysoký napokon, tak ako zvyčajne. Nerobte si starosti. Pozrite sa, madam, ak bude tento hlupák... Tak momentíček, mladá dáma. Sem sa nevstupuje bez klopania. Pekne sa vráť a zaklop na dvere. Mrzí ma to, ale už som tu. Hovorím, vráť sa za dvere. Poďme. Nerozčuľujte sa, madam. Poďte ďalej. Dobre? Už ste spokojná? No, prišla som vám povedať, že tento tu... Pán Bernardo. Dobre, pán Bernardo, ma nebude štvať. Ak ma bude urážať, tak sa fakt rozčúlim, jasné? A nech sa so mnou nezahráva, lebo dokážem byť nebezpečná. Dobre. Madam... Bernardo, môžeš odísť. Áno, prosím. Niečo ti poviem, moja milá slečinka. V mojej prítomnosti ti raz a navždy zakazujem hovoriť tak vulgárne. Ak máš takú malú slovnú zásobu, že nevieš hovoriť slušne, tak nehovor. Dobre? Aj tak nemáš veľmi čo povedať. Tak si nechaj ústa pekne zavreté a staraj sa o svoju prácu. Nezlostite sa, madám. Lebo budete sama vráska. A mimochodom, ste veľmi stará? Čo? Réžia. Šťastných 19, blahoželám. Dajte mi pokoj, babi, chcem spať. Au. Vstávaj. Čertisová, vstávaj. Buďte tichie, čo chcete. Dobre, čo? Prestan sa vyvalovať a už aj vstaň. Stačí. Vieš čo? Ty máš dnes národky. Pekne ich oslavíme. Najprv fajn večera a potom pôjdeme tancovať. Čo? Tancovať? No, keď chceš. Ty netancuješ? Nie, ešte som nebola. Prosím ťa, kde ty žiješ? No tak dnes pôjdeš prvý raz. Nechce sa mi ísť tancovať a navyše vlastne si nemám čo obliecť. Ja ani to pánky nemám. Nerob fóry, požičiam ti. Čo je? Čo ti je? Čo máš zasa? Nesmej sa nám, krásavica. Niečo vymyslím. Čo by som ti požičala? Mám len tú červenú sukňu. Mám to. To je tá baba, čo som ju videla včera večer sedieť dole v hale. No, tá protivná. To je Viktória, pánova dcéra. Ona ti niečo požičia. Ona, že mi niečo požičia, zbláznila si sa? Počúvaj, Lina, keď hovorím, že sa budeme zabávať, tak mi ver. Ona ti niečo požičia, uvidíš, no? Neboj sa, Bernardo, nechcem jesť, ale od hladu nezomriem. Dobre, ako si želáte. A ešte niečo. Chcem ťa o niečo poprosiť. Áno. Nikomu nedaj kľúč odtiaľto. Nikdy to nerobím, pane. Sám otváram aj vášmu otcovi. Práve to som ti chcel povedať. Bez môjho dovolenia sem nikto nesmie vojsť. Aj keď sem prídeš ty. Najprv zaklopeš a ak sa neozvem, odídeš. Rozumieš? Rozumiem. Dovidenia. Môže ísť do väzenia. Počkajte, čo to robíte, pane? Tu máš od nich kľúč. Ďakujem vám. A čo je vlastne v tom kufríku? Mlč. A hlavne dávaj dobrý pozor. Keď sa stretneš s Ripetým, dáš mu ten kufrík, ale náramky si dáš dole, až keď budete sami, jasné? Áno. Pozri sa, všetko ti podrobne vysvetlím. Dobre, hej, pôjdeš na túto adresu. Bude tam adresu čakať jeden áno muž. Áno? Opíšem ti ho. Áno. Je to starší muž v bielej košeli, v kravate. V bielej. Opýtaš sa ho na meno. Toho chlapa? Na jeho meno. Požiadaš ho o doklady. Doklady? Pozrie sa do dokladov a zistíš, či je to Ripety. Ripety. Rozumieš? Áno. Rozumieš? Rozumiem. Kufrík. Kufrík? Aha, mám mu ho dať? Správne, dáš mu ten kufrík. Jasne. Nie je to nič zložité, však. Ale kdeže je to jednoduché? Nič to nie je, nebojte sa, pán Federico, ani vy, pán Damian. Som rýchlejší ako blesk, nebudú problémy. Dobre. Nie. A doklady? Aj doklady, áno. Nezabudni na doklady. Ripety. Čau a bež. Ručíš za toho klauna, má pri sebe 500 000. Neboj sa, zvládne to.
Takže teraz sa tu nič nedeje, tak si môžem zájsť na cintorín. Zatiaľ sa maj. Ale no tak, moja milá Sokoro, nebuď na mňa taká zlá. Prosím ťa, sľúb mi, že v nedeľu spolu pôjdeme do Ružovej záhrady. Čo povieš, keby sme tam išli na bicykloch? Čo tak, na čo ne? Požičiame si ho. Ak spadneš do vody, zachránim ťa, ty moje SOS. S.O. čo? S.O.S. Vieš, Sokoro, to znamená, že si moja spása. Červený kríž môjho srdca. Á, Ramon, čo si myslíš, že keď chodím v bielom, som zdravotná sestra? No. Čau, starci. Viete, čo je nové? No čo? Lina má dnes narodky. Vážne? Mohla by si na oslavu pripraviť super večeru. Jasné, dobre? To by som... Počkaj, počkaj, zabrzdi, prosím ťa. Na to, aby si tu vydávala rozkazy, si ešte primladá. A vy ste pristarí na to, aby ste všade strkali nos. Hm? Počula si? Taká sopľa. Ja som starý. No, tak. Nie je bez očí. Sokoro, prosím vás. Ano. Na večeru čakáme významných hostí, preto som zostavila výnimočne náročné menu. Musíte ho dokonale zvládnuť. Buďte bez obav. Pozrite sa, hubová pašteta a tak ďalej. Dúfam, že je to jasné. A dúfam, že nič nepokazíte. Bezchybne, Sokoro. Celkom ani jasné. Jedna chyba. Áno. Ani jedna chyba. K vašim službám, madam, istotne, madam. Tá naša pani je čím ďalej príjemnejšia. Mám geniálny nápad. Aký? Pomôžem ti. Ó. Oh. Nezabudla si, ideme v nedeľu do parku. No, možno áno, možno áno. Možno? Počúvaj, už druhý raz vidím toho chlapa pri hrobe mojej ženy. Kto je to? Aký si tulák. Viete, chvíľku postojí tam pri tom hrobe a potom ide k ďalšiemu. Nikomu neublíži. A navyše je nemý. Ak by sem prišiel zasa, vyžeň ho. Dobre. Jasné? Otec, nemôžeš mi to odmietnúť. Že mi nechceš kúpiť byt, to chápem, ale chcem 2 týždne prázdnin. No tak, otec. Prosím ťa, Viktória, dobre vieš, že problémom nie sú tie prázdniny. Nie, naozaj nie sú. Problém je, že chcem bývať sám. Je to presne tak. Prečo s nami nejdeš do Punta del Este ako každý rok? Do Punta del Este? Áno. Ale otec, nemôžeš svoje dcere dožičiť trocha radosti? Nie, nie. No dobre, tak budem nešťastná. A možno ochoriem. Ale prosím ťa. Predsa vieš, moja malá, že chcem, aby si bola šťastná. Teba mám zo všetkých najradšej. Mám ťa rada. Čo tu robíte? Pozerala som sa, ako vás otec objíma. No tak, počkajte. Vy ste mi akási povedomá. Áno, áno, už si spomínam. Vás som zrazil autom. Čo tu chcete? Prišli ste po peniaze. Je to slúžka tvojej matky. Čo to máte na sebe? Bernardo! Bernardo! Madame, volali ste ma? Žiadala som vás, aby ste dohliadli na jej oblečenie. Prečo nie je v rovnošate ako... Ja som jej ju dal, madame. Tak nech ju nosí. Ak nebude chcieť, prinúďte ju. Stepan, ripeti? Áno, osob. Stepan, ripeti? Áno, áno, áno. Doklady. Aké doklady? Doklady. Dobre, vezmite si doklady, podržte mi to. Maj ma rád. To sú ľudia.